takmer 35-tisícovom maďarskom meste Baja, ktoré je od Budapešti vzdialené približne 200 kilometrov, sa cez víkend usídlila slovenská reprezentácia do 14 rokov. Malebné prostredie juhomaďarského mesta, kde si niektorí spestrili voľný čas bielým športom a iní prežívali najšťastnejšie chvíle svojho života, využili naši hokejbalisti na prípravu pred júlovými majstrovstvami sveta v Žiline, súd s vrcholom sezóny. Tam sa mladí Slováci stretnú v dueli s Českou republikou. Cez víkend sa práve v meste Baja konal prvý ročník turnaja 5 tímov pod záštitou ISBHF, teda Medzinárodnej hokejbalovej federácie. Popri slovenskej a maďarskej reprezentácii sa ho mali zúčastniť aj hráči Srbska a Rumunska. Neskôr sme sa však dozvedeli, že tí sa na turnaj nedostavili pre finančné problémy. To si však bližšie rozoberieme v druhej epizóde. Naši chlapci zakončili prvý deň tréningom v tejto krásnej hale. Takéto podmienky naozaj môžeme Maďarom na Slovensku iba závidieť. Slovenskí hokejbalisti prípravu na nedeľu nezanedbali a postavili sa k nej zodpovedne. Večerný tréning dal hráčom mierne zabrať. Dôležité bolo, aby si naši chlapci zvykli na povrch a aby sa po dlhej ceste aklimatizovali. Po tréningovej jednotke sme sa hráčov pýtali na ich dojmy. Prvý tréning v tejto hale ako hodnotíš? Ešte sme sa ako keby s podmienkami sme sa nejako snažili vyrovnať, lebo nie sú to najlepšie podmienky, na ktoré sme zvyknutí, ale snažíme sa s nimi nejako bojovať a myslím si, že zajtra už to bude oveľa lepšie. Poďme možno trošku k tým podmienkam, čiže prečo si povedal, že nie sú úplne tie podmienky ideálne? Lebo sme zvyknutí na iné podmienky, na iný pohyb loptičky, odrazenie od mantinelu a tak ďalej. Myslíš, že to môže robiť nejaký problém v našej hre? Až niektorí chalani si to nejako neskúšali, že ak to majú robiť, no tak možno áno, ale myslím si, že nie, lebo myslím si, že to všetci skúšali. Poďme možno trošku všeobecnejšie. Čo chceme zajtra hrať? Hokejbal a vyhrať. Michal, prvý tréning, ako ho hodnotíš? A možno taká otázka, že tvoj spoluhráč sa skôr sťažoval na povrch, že je tu trošku iný, na aký ste zvyknutí, tak skúsaj k tomuto trošku vyjadriť. Nešmýka sa bars loptička, treba tvrdšie hokejky zobrať, lebo zlý povrch je síce, ale dá sa to zvládnuť. S čím chceme zajtra vybehnúť na ostatných súperov? Tak rýchlo, tvrdou hru. Tak, myslím, že to tak. Z tvojho pohľadu, aká je nálada v kabíne momentálna? Tá, ešte sa len zoznamujeme, ešte sa veľmi nepoznáme, tak ticho ešte. Možno k tomuto povrchu tvoji dvaja spoluhráči povedali, že nie ste na tento povrch úplne zvyknutí. Skús možno trošku porovnať ten povrch s plastom, trošku to môžeš rozvinúť. Tak samozrejme je to iné ako plast, ale snažíme sa na to zvyknúť a preto bol tento tréning stvorený, aby sme si navykli na to a budeme sa snažiť podať čo najväčší výkon na tomto povrchu, aj keď sme na nás zvyknutí. Za vami takmer 4-hodinová cesta z Bratislavy plus nejaká hodinka pol z Považskej Bystrice. Pociťuješ nejakú únavu? Vôbec nie, celú cestu som prespal skoro. Aká je nálada v kabíne? Super, spoznávame sa, snažíme sa povedať čo a ako čo spravíme, ako zakončíme a pokračujeme v akciách. Za vami iba jeden tréning, napriek tomu sa skúsim opýtať, v čom vidíš najsilnejšiu stránku tohto tímu? Tak v behaní, v kondičke samozrejme a isto aj streľba. Pred náš mikrofón sa postavil aj tréner Adam Krivda. Pán tréner, váš tým má za sebou takmer 4-hodinovú cestu z Bratislavy, niektorí ešte dochádzali. Vidíte na hráčoch možno nejakú únavu po tej dlhej ceste? Myslím si, že ani nie, že sú to mladí chlapci, ktorí zregenerujú rýchlo. Bola kvalitná rozcvička vonku, zahriali sme to a myslím si, že nie, že to bude v poriadku. Prvý tréning za vami, ktorý ste viedli, na čo ste sa možno sústredili? Tak hlavne tento tréning bol zameraný na zoznamenie sa s ihriskom, so štadiónom, s povrchom a samozrejme prešli sme si nejaké herné činnosti jednotlivca, prešli sme si nejaké založenie útoku a presilovú hru, tak aby sme približne boli pripravení na zajtra. No a na záver možno, čo chceme zajtra hrať, akou hrou sa chceme prezentovať? Určite chceme hrať natlakovo, útočný hokejbal a verím tomu, že aj úspešný hokejbal. Samozrejme vždy je to ešte príprava na ten vrchol, ktorý nás čaká v júli, čiže berieme to s rezervou, ale vždy budeme chcieť od chlapcov, aby podali 100% výkon. Naplnili sme obsah prvého dielu. V ďalšej časti si priblížime bohatý nedeľný program a veľa toho sa dozviete aj o pomeroch v maďarskom hokejbale. Ostaňte nám teda aj naďalej verní.